Volám sa Jan Rigo, narodil som sa v Komárne. Vlastne tam som prežil detstvo. Do 20 rokov som tam býval. A od 21, čo som sa oženil, som išiel do Bratislavy. Manželka je tiež z Komárna. A odtedy som žil v Bratislave a pôsobil. Otcovia boli 6, všetci muzikanti. Detkovia 6 boli všetci muzikanti. Od mamy všetci muzikanti. Obidve od babky, všetci. Tak to je dlhé pokolenie, všetci boli hudobníci, profesionálni. To nebola otázka, že čo bude zo mňa. Takže všetci hudobníci boli. Viac menej boli cigánsky muzikanti, cymbal, kontrabas, viola, klarinet, tieto. Ale už v rodine sú aj modernejší muzikanti, čo hrajú bubny, aj jazz hrajú a syn je jazzový klavírista. Takže už teraz sa to už trošku aj mení modernejšie. Ja som chodil do hudobnej školy umenia a veľmi dobrého profesora som mal, László sa volal. Potom som začal chodiť na ľudové konzervatórium a to som už 2 roky som chodil, nedokončil, lebo vtedy som, nemal som ešte 18, už som išiel na západ hrať, takže už dostal som prvé angažma, takže som nedokončil školu. Prvé angažma bolo do Mníchova, tam som hral. Potom som išiel na vojnu a potom, keď som sa vrátil, už sa to rozbehlo. V Rakúsku som hral vlastne. Potom som pôsobil v tanečnej kapele. V Prahe som pôsobil tiež. A posledné roky koncertujem už asi 15 rokov len koncerty. Hrám viac zo skupeniach. Takže pochodil som dosť toho. 2-krát som bol v Amerike. V Chicagu som bol s Pavel Špolclom a Jankom Berkimenicom som bol. V New Yorku sme boli a hrali sme v Carnegie Hall. Potom som bol v Japonsku, Kína, vlastne celé Európu, asi celé 10 rokov chodím do Francúzska, dosť často a vlastne, aj neviem, kde som nebol vlastne. Tak u nás nie, ani ja neviem po rómsky, okres Komárno, tam nerozprávali rómsky. Mamička niečo vedela, ale od otca my sme sa už nenaučili. Nikto vlastne z celej rodiny nerozprávali cigánsky. Tak môj rodný jazyk je maďarský. To človek nezažije každý deň, tak my sme mali tú česť. Vlastne to organizoval Martin Valihora, ten koncert. A zo Slovenska tam boli jazzmeni, tí najlepší a my sme boli ako ľudovka s Jankom Berkim a super bolo. To je zážitok na celý život. To mali sme aj Američanov, aj Slovákov, ktorí žijú v New Yorku. Takže to bolo pekné. Ja som už bol v Amerike, Chicagu a to môj životný cieľ bol, že sa dostať do New Yorku. A tak sa mi to podarilo. Je to veľké mesto, veľkomesto. Ja mám rád veľký štýl ľudí, čo prechádzajú sa po meste, vyvoňaní, vyobliekaní. Ja to mám rád. Ja mám rád veľké mesta. Som kontrabasista, mám rád violu, tak trošku na nej hrajem, ale tak môj otec bol violista, takže to som niečo zdedil po ňom nejaké.
ale kontrabas hrajem. Celý život niečo iné hrajem, ale začal som cigánskou muzikou, rómskou muzikou. Som rómsky muzikant. A môj otec vždycky tak ma viedol, aby som bol všestranný, lebo už doba si to vyžaduje. Tak mi kúpil aj basgitaru, aj violu mi kúpil, tak som začal trošku aj, nehovorím, že jazz, ale swingovať trošku. A 6 rokov som hral latino muziku, latinskú, s Kubáncami. Takže operety, opery, všetkú muziku som mal čas hrať. Balkánsku muziku, takže všetkú muziku. Taká rómska muzika, maďarská, cigánska muzika. Na tom som vyrastal. Hallgata mám rád. To keď mulatujeme, zabávame sa, tak tie pesničky si spievame. To je v tom pekné, že tam je aj človek zaplače, aj zasmeje pri tých slovách pekných, čo sú v tých pesničkách. Az én életemnek úgy sem lesz jó vége, de mégis dacó szívvel tekintek elébe, a tak ďalej. Tak tejto cigánskej, maďarskej muzike, tam boli veľkí muzikanti, veľmi veľkí. Járóka Sándor bol náš veľký vzor, to sme počúvali celý život. Veľmi dobrí muzikanti boli. Aj v jazze mám takých, veľmi sú Patitucci a títo počúva človek. Sú veľkí muzikanti. A vo všelijakých žánroch sú veľmi veľa. Na svete sú veľmi veľa dobrí muzikanti. Momentálne, že to je. Ja teraz, kým hrám, s tými chlapcami som najviac. S tými som chcel a s nimi hrajem. Teraz oni sú top. Ja nie som nejaký, že by som chcel niečo. Teraz, jak je to, tak je to dobre. Radšej sa nebudem k tomu vyjadrovať. Ja to nemám rád. Obrovské pódium a jeden klavírista tam hraje. To v živote nebolo. Naši otcov hrají 7, 6 hrali. Obrovská kapela. A teraz jeden klavírista na pódium. A tam všetko znie na jedno kopyto. Ja nechcem nikoho urážať, ale ja to nemusím. Toto strašne nás dalo dole vlastne. Dneska už nie sú živé kapely, ale jeden klavír tam hraje. A obrovské pódium. To je proti nám bolo vymyslené. Niečo som už robil, ale mám úmysly niečo spraviť. Niečo si spraviť, aj nejaké CDčko vlastné, čo som ja celý život robil, všelijakí muzikanti. Ja som myslím, že som hral najviac muzikantami na svete. Toľkými príjimašmi a toľkými, to je nenormálne. A zo všelijakých žánrov, ja čo som už vystriedal, tak to asi málo muzikantov môže povedať. Od ľudovky, od slovenskej ľudovky, od operety, od latinomuzik s Kubáncami. Od jazzových som hral s tými veľmi dobrými zo Slovenska jazzovými muzikantami, najlepšími. Ja som ešte niekedy v kaviárniach hral, tam hrali tí slávni, dobrí, starí príjimaši, jak Sulčani a títo, ja som ešte mal s nimi čest si zahrať. Už dneska, bohužiaľ, to nefunguje. Rómska kultúra má veľký význam. Rómski umelci sú uznávaní v celom svete. Sú veľmi veľkí hudobníci. Rómska kultúra má veľký význam vo svete a ovplyvňuje celý svet rómska kultúra. Túto cigánsku muziku, čo my hrajeme, povedzme tá maďarská, cigánska muzika, to nikto nevie na svete. To keď prídu umelci, tak pozerajú. Do Budapešti chodia tí najväčší husloví virtuázi a počúvajú, jak hrajú, lebo
tam sa spomaluje, zrýchluje a tam a pre nich je to veľký zážitok. A vo všelijakých kultúrach. To je má popredné miesto podľa mňa, rómska kultúra vo svete.